Munícia pre Ukrajinu. Táto iniciatíva vyzbierala na muníciu už vyše 5 miliónov eur. Dobre počujete. Nie na charitatívne veci, nie na humanitárnu pomoc, ale na muníciu. Toto im však nestačí a preto pravidelne s iniciatívou Mier Ukrajine útočia na súčasnú vládu. My, členovia občianskeho združenia Mier Ukrajine, vyhlasujeme stav občianskej pohotovosti voči politike vlády Slovenskej republiky vedenej Robertom Ficom. Ako inak, súčasná vláda v tom má úplne jasné postoje. Akákoľvek pomoc, ktorá ide Ukrajine, vojenská a finančná, je postavená na dobrovoľnej báze. Slovensko nebude dávať Ukrajine peniaze na vojnu a nebude dávať Ukrajine zadarmo žiadne vojenské výrobky. To je naša oficiálna pozícia, ktorú držíme a ktorú máme. Aj keď nemusíme súhlasiť s touto občianskou zbierkou, stále im v tom nik nebráni, aby pokračovali. Aby sa im ľudia zbierali na muníciu. Treba však povedať aj to, že táto iniciatíva pravidelne na protivládnych protestoch burcuje ľudí proti súčasnej vláde, aby tá podporila zrovna Ukrajinu aj takouto vojenskou pomocou. Páči sa vám takáto zbierka na muníciu? Chceli by ste, aby aj štát podporil Ukrajinu takouto formou?